Dobrý deň, ľudia. Vítajte na ďalšom videu na kanále Kúzen. Dnes budeme hrať Slendermana zase. Ale hľadajte, ako mám to. Dávam na to 10 sekúnd. Keď ste uhádli Prison, tak áno, je to presne mapa Prison. Udal sa to vo väzení, je to aj v názve. A budeme tu hľadať nejaké stránky, tuším. Tu je nejaká, neviem, čo sa robilo väzenské jedlo. Ale než je to vo väzení, väčšinou je veľmi nechutné. Ďaká Bož, to žiadne jedlo není. Ale vo väzení, a hra sa trošku seka, nevadí. Tvoje na videu to nebude nejakých 10 FPS, bude to nejakých 15 teraz. No pod 15 je to vždycky nekúkačelné, nehrateľné. Aspoň pre mňa. A môžeme tu dávať tieto veci, ako vždycky. Mal by nás tu chodiť Slenderman, ale ešte prvý page zoberieme. A taká baterka, okej. Sme tu teda, no. A mali sme nejaké papiere, ale neviem, kde sú papiere. Môžeme behať. Yes, behať. To vám pomôže. A budem sa snažiť dohrať. Neviem, ako to dokážem dohrať, keď tá mapa je veľmi ťažká, že veraj. Tu sú nejaké vietnamské, alebo čínske, alebo japonské znaky. A príjem, že sú to japonské, alebo pripravím to také japonské, keby to bolo. Takže to sú japonské znaky nejaké. Je tam napísané Ichiro Mizuki. Možno. Asi ne. Asi to nie je napísané, podľa mňa. A hlavne tie papieriky, no a tak, no. A potom dneska budem dávať na Games Brothers videa, toto už. A nikto ma nesleduje, ja to budem asi predstavám seba. Keď náhodou niekto si toto video zriadne a bude sa mu dopáčiť to video, tak super, no. To práve, že chcem robiť, len bohužiaľ nikto nekúka tie videa. To si povedal, že to budem robiť pre seba, už len tak o srandy. It came from the forest? A vyšlo to z lesa, okej. A teraz by tu mal lačať už. Toto penisovina. Jaj, no. Už by mal ísť, a už asi budem musieť behať a tak. Čiže tak, no to ešte nebudem už nech zastavovať. Proste nejaké jedlo väzenské tu robili, či čo. No. Á, hľadal všetku mapy, no, dobre. A tam už je, chlapci. Tam je už Slenderman. Enderman. Kanderman. Hamsterman. Není tam, okej, okej, lebo neviem sa zazerať. Nebudem sa pozrieť za seba. No. Chcem snažiť dať čo najviac z tých papierikov. A keď sa dá, tak aj dohrať. Mapu. Čož. Je skoro impossible a máme už druhý. Yes. Druhý. Tretí ešte tam, po tretí, ale ne, to je nejaký fuse box či čo. Nejaký fuse box. Nejaký, asi paterka je tam. Áno, no. Zase tu. Niečo nového. Že by. To bol Slenderman, tuším. Je tam? Áno, je tam. Je bugnutý, to je dobré. Je bugnutý. A keď je bugnutý, to neznamená, že sa nedokáže pohybovať. Znamená len to, pretože je trošku v tej stene. A dokáže sa aj tak pohybovať. Že je dosť na hovno, ale čo už. Okej. Slenderman, tam, neviem. Čo tam je, stále. Tretí, nie je to tretí, to je ono na... No to tak ojebalo. Slenderman. Tam už je. Toto nedohrajem asi. Tak kúknite sa. Môžem usiežiť, dobre. Tretí. Always watching. Je tam? Není? Okej, dobre. Není tam. Není tam, dobre. Dobre si ideme na čo. Tri máme. A štvrtý by sa mohol dať, to by potom bola už polovica. Ja neviem, ste papieriky, fakt, v originálnej verzii, toto je Unity verzia. V originálnej verzii ste mali fotky zbierať, toto už normálne papieriky. Tie fotky budú všetké čierne blbosti. Bez textúry, už ak sa nemýlim. Čo sa spôr textúry už keď nie už. Niekde by to ale mali byť nejaké schody, ale mal by to byť niekde nejaký rebrík. Ale to musím až 8, aby som mohol utiecť s tomu Slendermanovi.
Mám, teraz som v nejakej novej miestnosti, to je super. Nejakej novej, opäť sme v novej, onej, novej časti sme, super. Novej časti sme teraz, to je super. Slenderman nikde, tak to je dobré. Slenderman nikde. O, umrel som, okej. Okay. No dobre, tak som umrel teda. Dáme druhý pokus. I? A ima druhý pokus. Takže umrel som, a som 3, to dobre celkom. Teraz musím dať pozor si, že kde sú. Mám najrychlejšia stratégia by bolo ísť kúknu sa sem. Duše v dubie mám byť žiadny, ak sa nemýlim. Čo tu ne. A ideme touto cestou, my cestou. Touto klitorisovou cestou. Máte aj klitoris? Lebo ja veľmi na klitoris. Ja to žerem každý deň. Áno, robí srandu. Áno, dobre, tak to vtipne neviem robiť. No, strápne, myslím si. Neviem, či to niekoho... Neviem, či niekto má taký humor, že... Takýto. No, ja mám taký trošku, ale... Dosť, je to dosť akože na hovno, takže nebudem to použiť takéto veci. It's rude to stare. OK. Dobre, je to pravda ináč. Čo to bolo písané? OK. Dobre, čo to není? Nič tu není. Tu je hovno. Makové. No už teraz mal mu aj honiť, no. Mám honiť pérko. Tróny, záchod. Záchod. Vece ma nejak. Viem dávať tieto blbosti. Mám ďalšiu blbosť. Už mohol mať iba nejaké 3 tieto blbosti. Tu máme druhú. Vyzerá tak, že nejsú randomizované tieto veci. Už to je v pohode. Aha, mám koľko? Mám unlimitované? To bolo super, keď som mal unlimitované. Potom mohol dať si kde? Myslím, ne. Ja si nemám nejaký limit. A už mi nejde dať, takže si mám nejaký limit, okej. Okay. Dobre, no. Trošku sa zastavil, nevadí. Fakt ja mám limit? Na hovno. Prečo sa tu limit 3 mám? Ja teraz nemám onú svietelkovú blbosť. Ježišmarám, kde je? Haló. Tu niekde bol. Haló? Si tam? Není tam. Okay. Dobre. Som staknutý? Som, no. Trošku. Kde mám ísť? Okej. Okay. Toto väzenie je ináč vyzerá, keby to bombovali, lebo tu samé tieto diery. Tu sú. To museli bombovať niekto. Asi ISIS to bombovali. To sa im chcelo preto. Lebo sa im chcelo, nie mne chcelo. Také ventilátory, či čo? Tam boli. Možno gameplay nebude nejakých 15 minút. Tu by som sa potom strihať. To chcem tak do 10 minút, hej. Dneska potom budem hrať takú super mapu na Amnéziu, na Games Brothers. Tam budem hrať Riddlovova, taká Amnézia mapa. Čo sa to bude páčiť. Toto len tak hrajem, lebo som si to dal. Lebo ja mám taký list, že čo mám robiť. Aké videá mám dať. A tak. A toto bolo číslo 1, takže budem to robiť postupne, tie videá. Tam nejde teda? Nejde tam. Clitoris, clitoris, clitoris is. 3, 4! Kaže 4 mám. Ahoj. Prdele, ja som nemohol nejako, som cornerol ma. No nevadí, to by malo byť všetko z tohto videa, mali sme polovicu, to je ešte dobré. A teda, čus!